Ahojte, vítajte na mojom YouTube kanále. Srdečne vás opäť vítam pri ďalšom z mojich rozhovorov s mojou dnešnou hostkou Katkou. Ahoj, Kati. Ahoj. Katku už Bojho YouTube kanále určite poznáte. My už tu máme zo pár zaujímavých rozhovor na tému arabský svet a dnes tomu nebude inak. Tí, čo ste tu prvýkrát, tak nezabudnite sa prihlásiť odberu mojich YouTube videí. To je ten červený gombiček, ktorý nájdete dole a je tam, že odber. A tým podporíte moju prácu a za to vám veľmi pekne ďakujem. No ale poďme teraz späť k tomu, o čom sa budeme dneska rozprávať a nebude to o nič menej zaujímavé, ako tie predošlé rozhovory. Dneska sme sa rozhodli natočiť spolu s Katkou. Ja si myslím, že ona je na to úplne skvelá osoba, pretože ona je taká, že akože čo na srdci, to na jazyku, takisto ako ja a mne to veľmi sedí. A bude to téma vlastne, a nevera po arabsky, by sme to mohli nazvať, alebo dvojitý meter pre Arabov a pre arabské ženy celkovo v tomto arabskom svete. A prečo je vlastne Katka tou vhodnou kandidátkou na túto debatu? No, pretože sa tak ako ja pohybuje už dlhé roky v arabskom svete, pracuje s Arabmi a nie len to, nebol to len Egypt, boli to mnohé iné krajiny, takže má bohaté skúsenosti s tým, ako sa Arabi, nie osobné, ale vedela to odsledovať, ako sa Arabi chovajú vlastne vo vzťahoch. Či už sú to pracovné vzťahy, rodinné vzťahy, kamarátske vzťahy, hovorím pravdu, Kati? Je to tak. Je to presne tak. Ja som začala s tým Egyptom kedysi a potom som to rozšírila na ďalšie krajiny, takže Jordánsko a tam tým smerom, potom Maroko. No a čo sa týka tých osobných skúseností, tak tým, že som tiež manželka Maročana, tak predpokladám, že čo ešte nebolo, to bude. Osobných skúseností bude časom viac, tak teraz je to ešte čerstvé. Takže je toho skôr menej, ale ja dúfam, že som trochu aj pripravená tým, že už som teda nejakých tých mužov stretla, že som s nimi dlhodobo pracovala, takže som trochu pripravená na tú mentalitu. Uvidíme, no. OK, ešte nám teda povedz, čo robíš, aby sme vedeli, aby naši diváci vedeli. Tak ja som pôvodne začala vlastne ako delegátka a sprievodkyňa a postupom času som začala cesty na Blízky východ vlastne vytvárať, takže robím taký travel design pre skupiny, ale tiež pre jednotlivcov. Ten Egypt už toľko nemám teraz, skôr sú to tie ďalšie krajiny, veľmi teraz celkom dobre ide Jordánsko, aj keď samozrejme vzhľadom k tej situácii to nemusí byť úplne také, aké by mohlo, ale potom Maroko samozrejme, tak to je dlhodobo stabilná krajina, takže sa venujem viac menej tomu, no a poradenstvu, čo sa týka cestovania do týchto krajín. No a viem, že si bola, povedz, že si bola aj v Sýrii, si bola, v Iráne si bola, kde všade si bola? Kde všade som bola? Tak v Iráne som bola niekoľkokrát, vždycky v podstate ako turistka, dlhšiu dobu som tam nestrávila. Sýria, tam som naposledy bola, keď začala revolúcia 2010-11, tam som bola dosť tak ako intenzívne v tej dobe, to isté Libanon, a potom 2011 už vlastne viac menej iba v tých krajinách, kde sa to dalo, takže Jordánsko, tam nejakú dobu vlastne aj žila, dá sa povedať, chvíľku. No a Maroko hlavne potom, samozrejme, takže. OK, takže aby sme sa vrátili k tej téme. Povedz mi vlastne, po týchto všetkých testovaniach a životných skúsenostiach, čo si si tak všimla na tých arabských chlapoch? A na tom je ich arabskom svete, lebo ja by som povedala, že to je mužský svet, hej? Je to mužský svet a je to proste úplne iný svet. Ja viem, že to znie ako také klišé, proste stále, že to je iný svet, niekto povie, hej, to je svet, ktorému nerozumejeme, ale je to tak. Keď povieme, že je to iná kultúra, tak je to tak. A to nie je tým, že oni nejedia bravčové meso a my ho jeme, hej. To je proste úplne iné nastavenie v hlave, úplne iný systém, úplne iné pravidlá a úplne iné veci sú tam normálne. A to je to, k čomu som dospela za tých 20 rokov. Vlastne som, môžem povedať, že som nedospela k tomu, že rozumiem úplne tomu svetu. Dospela som k tomu, že sa mám stále čo učiť a neustále ma niečo prekvapuje.
No a proste hlavne dôležité, myslím, je práve to, že to funguje inak, že je to, presne, je to ten mužský svet, tam muži nastavujú pravidlá, hej. Proste to, že žena nie je na tej úrovni, na ktorej je muž, že má úplne inú úroveň, nižšiu, tak od toho všetko vlastne potom ide ďalej. Všetko s čím v rôznych skupinách, kde sa bavíme s dievčatami proste o rôznych problémoch, manželstve, s Arabmi a tak ďalej, tak to všetko vychádza z toho, že ten svet je mužský svet, ako si to nazvala. OK, ako by si definovala, že ako žena má nižší úroveň? Prečo to, pretože keď to niekomu povieš nejaké Európanky, to znamená, že akože je menej ako muž? No, to závisí, ona nemusí byť na prvý pohľad menej ako muž. To je práve to, čo si, ja si myslím, že mnoho dievčat, keď sa prvýkrát vydajú do tohto sveta, ako vydajú v štýle, vycestujú do tohto sveta, tak si neuvedomujú, hej, a proste na prvý pohľad to nemusí byť vidno ani na miestnych ženách, že sú nižšie ako muž. Ale to, čo je dôležité, tam je, myslím, to, že ten arabský svet sa veľmi, a ten moslimský svet sa veľmi rozlišuje na tú vnútornú a vonkajšiu zónu. To vnútorné prostredie je čisté a v tom by mala tá žena zostať. Žena by mala byť doma. Žena by mala mať deti. Žena by mala udržovať vlastne tú rodinu, pohodu. A muž je do toho sveta von. A my to tak nemáme. Takže logicky je to menej, pretože u nás tie ženy sú úplne zapojené do spoločenského života. Hej, úplne bežne jednáme s mužmi, bavíme sa s mužmi bez čohokoľvek iného, ale v tom moslimskom svete je to tak, že žena ako náhle sa nejakým spôsobom baví alebo má nejakú interakciu s mužmi, tak to už je zlé, lebo ona nemá ako keby právo vstupovať do toho mužského sveta. Takže Narážaš na nejaké akože messengery, facebooky a tieto veci, hej? Že to už proste oni netolerujú vo väčšine prípadov. Dokonca netolerujú ani mužských priateľov na sociálnych sieťach a zatrhávajú svojim akože novým priateľkám a bývalých kamarátov, nemusia to byť akože partneri, ale že nemôžu sa absolútne stýkať ani komunikovať so žiadnymi mužmi. Prečo je to tak, si myslíš? No, je to tak práve kvôli tomu, že tá žena je menej, lebo chlap tieto veci všetky muž ich môže robiť, môže ich robiť. Tak ako je možné, že vlastne tá žena to nemôže? Hej, z toho to všetko vychádza. Ženy sa to proste netoleruje, lebo žena, keď je v manželskom vzťahu, lebo iné vzťahy samozrejme neexistujú, hej, to vieme, že vlastne to chodenie, samozrejme už dnes v tých moderných rodinách a v mestách to je, ale v podstate stále je to ešte také dosť tabu, úplne tabu je bývať s chlapom, hej, pred nejakým, pred svadbou a tak ďalej. Takže pokiaľ aj to robia, tak je to všetko na čierno. Hej, takže proste jediný vzťah správny je manželský, no ako náhle sa tá žena dostane do toho manželského vzťahu, tak je proste v tom ideálnom svete toho muža. To znamená, že tá žena zostane v tej čistej zóne, v tom domove, že vlastne je zostane nepoškvrnená. Hej? A on sa do toho vracia, do toho svojho domova, tam má ten kľud, tam má tú rodinu, tam má navarené, tam mu vyperú, hej, tam má tie deti, s ktorými sa tam chvíľku pohrá a tak ďalej. A táto žena proste, aby to tak zostalo, lebo to je taký ten ideál v arabskom svete, no tak tá žena nemá čo chodiť do toho vonkajšieho sveta, tam, kde sú tie ľahké ženy, tam, kde je tá špína, kde čokoľvek, kde ktokoľvek povie človeku, hej, kde je všetko dovolené, tak tam môže chodiť iba muž. Ale to nevadí. Pokiaľ tá žena vystúpi z toho čistého prostredia, svojej rodiny, svojho domova, tak sa tým ako keby proste poškvrní, znečistí. Tam na ňu čakajú rôzne proste nebezpečia. Ale, alebo dostane nejaké rozumy od niekoho, vieš. Ale muž tam vstúpiť môže a to nevadí. To nevadí. Muž je ako keby odobrý. Áno, to som si aj všimla, že napríklad téma predmanželský sex, hej, keď sa tu otvorí, tak u ženy absolútne arabky striktne akože sa nepovoluje. Mm-hmm. Ono je v Koráne to ako uvedené, že ani jeden z nich by to nemal, ale keď sa kohokoľvek spýtam, kohokoľvek, tak akože keď chlap podvádza, tak to je úplne v pohode. Úplne v pohode. No nemal by, ale jemu sa to proste toleruje, lebo sa to nemá ako dokázať a proste je to chlap. Je to tak. Žena
žena skončí tým pádom. Hovorím, ako už sú tu také vrstvy, ktoré fungujú ako normálne, ako u nás. Hej, nehovorím, že to je normálne, ja to proste neriešim. Ale už tu fungujú ako v Európe, ale nebavíme sa o Hurgade, prosím vás. Hurgada to je smilné mesto, by som nazvala. To je vôbec nemá nič spoločné s arabským svetom. Hej. A aj keď by si tam teda tí Egypťania veľmi radi aplikovali tie veci, ktoré im vyhovujú do toho svojho systému života, ale už odbáčam zase. Ale teda tá nevera a ten predmanželský sex sa u toho chlapa absolútne v pohode toleruje. A keď si narazila na ten Korán, tak ja si myslím, že je dôležité povedať to, a treba aj feministky v arabskom svete to stále zdôrazňujú, že vlastne v Koráne nikde nie je podporené to, že žena je menej než muž. Pred Bohom sú rovní. Hej, tie verše, človek sa narodí úplne rovnaký muž a žena pred Bohom. Rovnaké pravidlá musí dodržovať, aby sa dostal do raja. Hej, rovnako bude skúdený. To všetko vlastne znamená, že vlastne to pôvodne to nie je nastavené tak, aby tá žena mala menej práv, alebo aby mala ťažšie pravidla. Presne ako v tom predmanželskom sexe. Ten je zakázaný pre oboch. Hej, takže to, ako to aplikuje, alebo iný príklad ti poviem, že treba si povedia, tak ako povedali v Maroku, že je v Koráne napísané, že žena má polovicu mozgu iba. A on... Áno. A on to vydáva, že to je v Koráne, ale ja viem, že to tam nie je a ešte som sa aj pýtala, lebo zase taká znalkyňa nie som, tak samozrejme, že to tam nie je, nikde takto myslí proste nie sú. Hej, takže z toho vyplýva, koľko vlastne tá kultúra, tá arabská kultúra v tých jednotlivých krajinách vlastne má toho nánosu proste a tých tradícií už storočia, dlhé storočia nemôžu sa z toho dostať a tí ženy vlastne takto tým trpia, lebo si myslia, že vlastne konajú Božiu vôľu, keď takýmto spôsobom sa k tým ženám správajú. Takže to je také smutné, no. Mm-hmm. No ale akože, ako sa tebe pracovalo s tými chlapmi v tom arabskom svete? Ako ty máš skúsenosť? No tak ja keď som začala vlastne, tak som začala v Egypte a už tam som si všimla, že to asi nebude jednoduché, lebo tam som... do hotelu, hej, a tak ty to poznáš sama, hej, že proste žena, keď prehovorí a chce niečo, no tak ten muž sa usmial, hej, teraz samozrejme ma oskenoval celú a nič neurobil, lebo mal pocit, že ako nemusí, nebude plniť nejaké proste požiadavky nejakej ženy, tak, ale to už bol taký veľmi extrém. Potom v tých poslednejších dobách, v tých ostatných krajinách som sa stretla, musím povedať, akože s lepším prístupom, že vlastne chápali, že žena môže byť na nejakej takej pozícii, že rozkazovať, samozrejme slušne, hej, ale proste, že bude mať nejaké požiadavky, alebo že bude proste niečo chcieť od nich. Takže vždy už to bolo akože z hľadiska takéhoto rešpektu to bolo v pohode, ale samozrejme všetci si mysleli, že ja som v tom svete kvôli tomu, že tam je tá manžela, alebo že proste tým, že som Európanka oblečená inak, tak som vlastne povolná, dostupná. Pamätám trebárs situáciu, keď mi vynadal jeden palestínsky sprievodca, že ako sa to chovám, že ja vlastne idem s autobusom, hej, po Izraeli, proste od hraníc s tabou idem a teraz sa rozprávam s tými šofermi. No a potom, keď máme nocľah v Jeruzaleme trebárs, no tak ja idem spať. Ako je to možné, hej, že to vyzerá, že ja pripravujem pôdu na niečo, čo má večer akože byť a nakoniec nič nie je. Aha, chápem, že ty akože sa s nimi rozprávaš. Chovám tak, že proste určite večer budem povoľná čomukoľvek, čo oni budú chcieť a ja nie som. Mm-hmm. Ale áno, toto je ich rozmýšľanie, to máš pravdu. Ja keď som prišla do Egypta, akože neznala pomerov pred 20 rokmi, tak ja som tiež všetkým dala moje telefónne číslo a so všetkými som bola kamarátka. Naozaj. A potom som našla, že mi akože 99% z nich píše a volá ma von, tak som asi pochopila, miluje ma. A tak som asi pochopila, že joj, toto tady to nefunguje, som si musela zmeniť číslo. A takže áno, keď im dáte, im stačí fakt malička. Nádej, šanca, tak už si myslia, že vás majú, alebo čo. Mm-hmm. To je zaujímavé.
Áno, áno, takže zo začiatku a mám pocit, že vždy, keď s niekým mám nový kontakt, tak začne týmto spôsobom. Takže musí dojsť vlastne k tomu, že on pochopí, časom mám väčšinou ten muž pochopí, že ja som tam naozaj od biznisu. Ale musím povedať na ich obranu, že s ľuďmi, s ktorými dlhodobo komunikujem, treba zabezpečujem služby, nejaké, hej, dopravu, ubytovanie a tak ďalej. A že som s nimi v kontakte, tak fakt, že oni už vedia, že so mnou sa nedá inak než slušne a biznisovo. A presne, presne. Ono stačí, keď si už spravíš meno, ja to viem, teda podľa seba môžem povedať, že si spravíš meno, že proste som Vera a Vel, robím v realitách a konec. Že proste to bude vyložené len o biznise. Áno. Ja si myslím, že takéto, ono sa to rýchlo šíri v týchto miestach, že či si taká alebo taká, hej. Ono sa samozrejme nájdu aj takí, ktorí stále budú skúšať, hej, lebo oni sú stále pripravení. ale to meno naozaj, keď si spravíš, že vyloženie ide len o prácu, tak oni to potom rešpektujú. To musím zase povedať, ja, mne sa s nimi dobre pracuje, až na to teda, že niekedy to trvá dlho, že sa musíš akože pripraviť a tak ďalej. Nervy a trpezlivosť, ale ja ako s nimi nemám problém, čo sa týka. Neviem, ako ty. Áno, áno. Áno, a ide vlastne o to, áno, samozrejme, potom sa už s nimi pracuje, ja tiež mám dobré skúsenosti, takže samozrejme to už tie návyky obchodné, rôzne a tak ďalej, to už je o inom, ale zaujímavé je to, že oni vlastne vždy u tej ženy, cudzinky, vychádzajú z toho predpokladu, že to bude ľahká žena. Hej, že to je to myšlienka je, hej, že tu je to také, že v našom svete je to neutrálne, keď žena začne pracovať s mužom, tak si myslím, že to začína tak nejak proste na tej neutrálnej pôde. Ale tam sme už automaticky niečo a musíme dokázať, že to nie sme, ako keby. Presne tak. Áno, to si super povedala. Tu musíš dokázať, že si taká není, lebo všetky sú zaradené do jednej kategórie. To je úplne presne, si to povedala. A to mi to presne vychádza na tú Urgádu, že teda každý deň prílep tých nových turistiek, tak sú všetky kategorizované do jednej úrovne. A dievčatá proste spadnú, lapia sa na med a už to ide. Chlapec krásne rozpráva a tak ďalej. A potom, keď už sa dievčina lapí, tak už to začína. Už začínajú kontroly, už začínajú príkazy, zákazy a tak ďalej. Ako... On to chce mať celé pod kontrolou. On si myslí, že tá žena vlastne musí ho poslúchať, lebo on je chlap. Jako... Oni sú k tomu vedení podľa mňa od narodenia. Ako... Hej, ja si myslím, že je to veľmi o tej kontrole. Je to veľmi o tej kontrole. Je to ani nie o tom, ja si myslím, že oni chápu, že keď sa žena baví s nejakým svojim kamarátom z minulosti, takže nutne nemusí hneď ísť o sex. Ja myslím, že to dokážu pochopiť. Ale to, čo nedokážu pochopiť, je, že prečo žena niečo také robí a ten muž v tom nie je zainteresovaný. Hej, lebo tým pádom on vlastne nemá kontrolu nad tým, čo ona povie, ako sa vlastne chová a oni si to veľmi osobne potom berú, hej, že čokoľvek, čo by žena urobila, čo nie je podľa pravidiel, tak ako keby padá tá hanba na toho muža. Takže on sa to snaží čo najviac... Stále sa to točí okolo toho chlapa proste. Áno, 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 áno. Áno, a zase dôležité je to, že ten muž... Nie je pod nikoho kontrolou, takže tam sa očakáva, že, alebo sa predpokladá, že ten muž sa chová tak, ako sa má chovať, hej. A vlastne nie je možné, že by urobil hanbu žene, to proste neexistuje. A z toho dôvodu tiež oni sa potom neboja tej nevery, lebo kto ich skontroluje, kto im nastaví to zrkadlo, kto ich vlastne bude konfrontovať. Ich rodina určite nie, otec, bratia určite nie, lebo všetci sú v tom tak nejak rovnako, si myslím. A všetci tak nejak proste podvádzajú rovnako, takže to je ako keby mimo úplne diskusiu. Stále sa, a k tomu sa vraciame, že stále pokiaľ ide o neveru, alebo o to, že to nie je správne, tak sa to týka tej ženy, nikdy nie toho chlapa. Mám, teraz by som k tomuto chcela povedať jeden príklad. Mám klientku, dokonca moju kamarátku, ktorá proste žije vo vzťahu s mužom, majú spolu dieťa, on je Egypťan, ona je inej národnosti, európskej, a majú to dieťa len na Orfi, takže ona nemá vôbec žiadne doklady k tomu decku, nemôže vycestovať z krajiny, pretože nemá pas, je to proste komplikované. Každopádne, on zarába málo peňazí, to znamená, že je na nej finančne závislý,
On ju fyzicky týra, bije ju. Okay. Ona proste musí dať dieťa do škôlky len keď, alebo môže dať dieťa do škôlky len keď je to on povolí. Pre mňa toto sú absolútne... ísť napríklad von na pracovné stretnutie. Pritom zarába viac ako ona. On. Ona nemôže dať dieťa do škôlky, pokiaľ jej to on nedovolí. Ona navarí niečo, on jej to úplne zhejtuje. Proste povie, že to je otrasné, že to není jeho jedlo, on to jesť nebude. A potom ešte aj fyzicky napadne. Hej? A ona sa obráti na pomoc k jeho rodine, lebo nikoho tam nemá, jeho bratovi, ktorý, ako sa vždycky akože dostaví, že rýchlo, teda áno, dobre, ježiš, ukludnite sa, musíme to vyriešiť, ako dáte sa do kľudu, lebo ona povie, že pôjde na políciu a tak ďalej, že mu urobí problém. On teda ten brat to tam nejak utlmí a to sa takto deje roky. Mm-hmm. Hej? Vieme, my vieme, že jeho rodina, ako ona sa bude tváriť, že je na tvojej strane, mm-hmm, v tomto prípade, ale stále bude nadržiavať jemu. Oni mu dohovoria. Oni mu akože, hovorím, nie o všetkých. Sú príklady, kedy naozaj dajú ako zabrať tomu chlapovi. Ale on nespraví nič ten dotyčný. On ho nezmení. On pritom má taký istý vzťah s manželkou, ako ten jeho brat. Mm-hmm. Hej, a podľa mňa to tu funguje úplne vo veľkom, že tu sa strašne zapája rodina alebo kamaráti, keď sú nejaké problémy v manželstve a berú si oni ako keby nejakého svedka alebo pomocníka alebo sudcu, ktorý má rozhodnúť za nich. Ja neviem, pre mňa je to nepochopiteľné proste. Ty si to zažila niečo takéto? Áno, áno, zažila. Vždy je to ako keby taká rodinná záležitosť, celorodinná záležitosť na niečo. Všetci riešia problém. Je fakt, že vždy sú na strane, hlavne pokiaľ ide o nejakú cudzinku, tak sú na strane samozrejme toho muža. To som tiež zažila. Ono totiž, to je v poriadku, pokiaľ je tá žena z miestnej kultúry, lebo ona má zase tú svoju rodinu. Takže pokiaľ dojde k niečomu, tak vlastne je to potom celá rodina proti celej rodine a rieši to nejaký starší brat alebo otec zase s tým otcom alebo starším bratom toho chlapa. Ja si myslím, že horšie je potom, keď je tá žena cudzinka a práve, že si myslí, že nejakým spôsobom sa jej zastane tá rodina, tak oni sa na oko môžu, ale aj tak sa budú zastávať toho ich, hej, člena, takže toho muža. A zaujímavé je, si myslím, že aj tie céry alebo tie sestry, že, ktoré majú tiež šialené vzťahy so svojimi mužmi, hej, zažívajú proste tyraniu neskutočnú a tak ďalej, tak aj tak budú na strane toho svojho brata, ktorý robí to isté svojej manželke. Mm. A je to taký zaujímavý kruh. Ja som si veľmi všimla, že v arabskom svete tam to vyzerá, že problémy sa rýchlo vyriešia. Že sa všetci do toho akože vložia, že to chcú riešiť. To zase na prvý pohľad vyzerá veľmi príjemne, hej, že sa to vyrieši, že sa ľudia zaujímajú. Ale oni to nevyriešia väčšinou, to sa len kľudní, je sa vybúria a zase ideme rovnako ďalej. Zase vlastne pokračujeme v tom istom, takže tam nedojde k žiadnym zmenám, nedojde tam k, vlastne ako si k tomu, že by si ten človek povedal, no tak naozaj, akože tu som urobil chybu, musím to urobiť inak, musíme zmeniť to a to v tom manželstve. To nie. Žiadne efektívne riešenie. Nie. Žiadne. Oni milujú drámu. Áno. Oni milujú drámu, snažia sa ju vyvolať, snažia sa v nej ako keby tak vybiť emocionálne a potom ideme ďalej a zase príde za chvíľku, to zase vybublá, zase bude to isté samozrejme. Presne, a to isté do kolečka. Proste ja som si nevšimla, že by sa nejaký Egypťan, keď sa proste na neho žena sťažovala, že robí to a to a to, že by sa zmenil. Oni nemajú v hlave niečo také, že by sa mali zmeniť a že by mali na sebe zapracovať. Vôbec. To je ako čest výnimkám. Čest výnimkám. No ale zase to vychádza z toho, že v tom svete ten muž sa nepotrebuje meniť. Hmm. No však áno. Hovorím, že to majú v hlave. To je tá dokonalá bytosť, ktorá sa nepotrebuje meniť. Takže
Hej, tým pádom proste akékoľvek snahy o to nejako primeť k tomu, aby o sebe premýšľal aspoň tak, ako sú zbytočné a to, oni to vlastne ani si myslím, že nerobia. A preto im tiež treba sprechádzajú tie nevery. A ja si myslím, že im hlavne s tými manželkami miestnymi, lebo tie ani nemajú možnosť sa tomu vzbúriť, hej. Ale proste aj keby sa nejakým spôsobom vzbúrila, tak tá situácia sa ukľudní a on to zase urobí ešte raz, hej. Nedôjde tam k niečomu inému. A veľmi sa potom divia, keď naše ženy sa akože sa proste ohradia alebo nejakým spôsobom takto rozviesť alebo ho vyženú domu alebo také, tak sa veľmi divia. Hej, lebo oni to doma tak nevideli. Oni u tej svojej maminky videli, že ta sedela celý život doma a v podstate mohla síce kričať koľko chcela, ale tá situácia nikdy nevidela. Takže akože musím povedať, že tu nás sa už hodne veľa Egypťaniek rozvádza, že proste veľa rozvodov, tu máme fakt 50%, ale čo ma stále fascinuje, a je nechápe to, nešťastný vzťah, hej, mám pred očami, poznám ju, Egypťanka s Egypťanom, úplne hrozný vzťah, on sa úplne hrozne k nej chová, nezaujíma sa o deti, 1 500 000 krát proste riešili rozvod. Ale ona, keď ja som sa s ňou rozprávala, tak mi povie, že a čo by robila ona sama? Ona proste to musí vydržať, lebo na starobu, ako ona s ním počíta, že sa bude o ňu starať. No tak ako úprimne, u nás si myslím, že to v generácii tých starších bolo dosť tak tiež, hej, že tie ženy proste čo by robili, kam by išli, treba nemali peniaze, nemali odvahu, tá spoločnosť sa na to nepozerala úplne akože pozitívne, že si myslím, že sa to u nás tiež akože zmenilo na posledných, ja neviem, 30, 20, 30 rokoch a predtým, že to bolo podobné. No ale samozrejme tam, kde tie ženy naozaj, že nikdy nepracovali, treba, nemajú to vzdelanie, nevedia, ako hľadať prácu, tak proste ako tie možnosti veľké nie sú. A hlavne tá žena by sa mala vlastne po správnosti vrátiť späť domov, do domu svojich rodičov, keď nie je vydatá. Takže ako tých možností tam nie a oni z toho vychádzajú. No. Takže ja si myslím, že oni veľmi, vďaka tomu ale dokážu tak ako rôzne tiež manipulovať a hrať hry, aby z toho nejak spôsobom vyšli čo najlepšie a získali na tej situácii čo najviac, pretože proste tie prostriedky ako nemajú k tomu, aby si proste dupli a teraz ja idem preč a viac ma nezaujímaš. Hej. Je to smutné. No. Ale myslím si, že ešte smutnejšie, keď sú naše ženy, ktoré nejakým spôsobom majú pocit, že by o niečo prišli, pokiaľ by sa rozišli s mužom, o ktorom vedel. Naozaj, že podvádza, alebo že ich trápi, týra, čokoľvek. Nedáva peniaze. To je úplne smutnejšie. A myslím, že takýchto príbehov je hrozne veľa. Že tie ženy to proste trpia, či už kvôli tomu, že nemajú peniaze, alebo dokonca nemôžu odísť z toho vzťahu, lebo nemajú dokumenty, nevedia sa k ním dostať, že by vycestovali. Hanbia sa pred vlastnou rodinou, že vlastne v akej situácii sa nachádzajú. Potom vlastne poznám príbeh, že prichytila manžela pri nevere, vie o tom a boli spolu vlastne 18 rokov a jej dôvod bol, že s ním zostala, že nechcela zahodiť tie roky naspäť. Hej. Že ako nesúdim, klobúk dole, že to dala. Hej, klobúk dole, že mu odpustila, že s ním zostala, napriek tomu, že nemajú dieťa a že tak vidíš, niekedy tá láska je silnejšia než nevera. No asi áno, ale ja si myslím, že u tých našich žien je to vždy také, že si myslia, že sa zmení, alebo že keď príde do Európy, tak to bude inak. Hej, že tak ako čuchne k takému trochu civilizovanejšiemu svetu, ale väčšinou to asi tak nie je. Ja si myslím, že skôr naopak, že v tej Európe tým, že nie je ani pod dohľadom tých rodičov nejak, alebo tej rodiny, tak si ešte viac dovolí robiť vlastne, čo chce. Presne tak, akože na to Margo vlastne nejak on zakazuje a očakáva od svojej európskej partnerky, že prestane piť alkohol, že prestane jesť bravčové, že sa začne obliekať podľa neho, tak on si stále robí, čo chce. Stále si chodí, stretáva sa s kým chce, dokonca keď pije, tak proste pokračuje v pití, fajčí tie ľahké drogy, nemá s tým problém a rozpráva sa s kým on chce, ale pritom tá žena to nemôže.
Je to také veľmi ako dvojsečné a zaujímavé, že to majú tak tej hlave nadstavené. Ale je to tak, no. Kati, počúvaj, ty si robila, alebo ešte stále robíš dizertačnú prácu, že marocké ženy v cestovnom ruchu. To ťa akože čo napadlo toto napísať? To je tak zaujímavá téma? No je to zaujímavá, je to veľmi zaujímavá téma práve, že a strašne vlastne súvisí s tými vzťahami, hej. Lebo to, že ženy pracujú v arabskom svete, tak to samozrejme už nie je až taká exotika. Vidíme ich na rôznych pozíciách, v mestách hlavne. Ale v tom cestovnom ruchu je to zaujímavejšie ešte o to, že vlastne tam samozrejme chodia ženy, ktoré sú vyštudované na rôzne tie lepšie pozície, ale potom v rôznych trvá z hoteloch, reštauráciách máš, v tom Maroku konkrétne máš upratovačky rôzne, hej, a takúto pomocnú silu v kuchyni a tak ďalej. A to sú ženy, ktoré väčšinou nemajú žiadne vzdelanie s tým, že ja neviem presne, ako je to v Egypte, ale v Maroku je ešte veľmi bežná negramotnosť, veľmi, veľmi bežná. Aj tu, aj tu. No a proste v Maroku... Chceš vodu si zobrať? Dobre, dobre, zvládnem. No a v Maroku proste ide o to, že tam často sa dostávajú na tie pozície ženy, ktorých muži buď nemôžu nájsť prácu, alebo proste nefungujú kvôli alkoholizmu, ktorý je v Maroku viac než bežný, hej, v týchto vrstvách. Alebo proste ten muž neexistuje, takže zomrel, je rozvedená. No a tie ženy vlastne tam idú pracovať, aby vlastne uživili rodinu. Ale tá spoločnosť sa na nich nepozerá tak, ako že na tú hrdinku, ktorá to zobrala do svojich rúk, ktorá, hej, proste tu robíme rôzne veci v našom svete, robíme rôzne veci pre single matky, hej, proste ja si myslím, že každý sa pozerá na matku, ktorá sama vychováva deti, akože wow, že to vôbec vládne, hej, snažíme sa takým matkám rôznymi spôsobmi pomôcť. Tam je taká žena považovaná vlastne za, poviem to slušne a diplomaticky, sexuálnu pracovníčku. Hej. A pritom ona vôbec nič také nerobí, hej. Ona sa snaží uživiť, ale proste robí v hoteloch, robí na miestach, kde sú treba z izby, voľné, hej, a tak ďalej. Takže sa automaticky predpokladá, že tá žena tam má prístup proste k mužom a že tam s nimi proste spí. Takže sa vlastne pozerajú s veľkým dešpektom. S veľkým dešpektom. A ja teraz nehovorím, že nie sú ženy, ktoré tam majú proste tých nejakých tých partnerov s tými šéfami, alebo ja neviem čo všetko. Nemyslím si, že úplne je to tak, že by tí turisti nejak po nich šli a tak ďalej, to si nemyslím, ale proste je zaujímavé, že tá žena, aj keď sa snaží vlastne len uživiť svoju rodinu, tak proste automaticky len preto, že vyšla z domu, z toho tradičného prostredia a že si dovolila ísť niekam pracovať medzi ľudí, tak je proste automaticky. No, ale toto je aj pre tých Egypťanov z dediny úplne typické, typické to hovoríš, lebo poznám, moja kamarátka má proste vzťah s jedným takým, ktorý je veľmi slušný a má manželku Egypťanku a oni sú proste, to je jedno. A teraz keď počúvam to, čo mi ona hovorí, tie jeho názory na ženy, že on vôbec nechce chodiť s ňou von. On so ženami vôbec nechodí von. Okay? Žena by mala byť len doma a rodiť deti, presne. A pracovať, no na čo? Nemá ani mať sociálne siete. To presne tento... presne mi to zapadá do toho, čo hovorí, že keď ide pracovať, tak je niečo menej. Proste preň o tá žena. Áno, presne tak. On ukazuje, aj ukazuje sa, že ten chlap ako by je nejaký, že nedokáže ho zabezpečiť. Okay? A keď ty hovoríš o tých single ženách, že to vlastne robia, tak presne ako hovoríš, že sú to sexuálne pracovníčky. A ty máš nejaké príbehy pre nás pripravené? O sexuálnych pracovníčkach? Nie, hovorím o týchto vzťahoch celkovo. No, tak veľa, veľa, veľa je tých príbehov rôznych. Ono fajn je, že keď sa človek akože dostane s tým mužom nejakým už na tú rovinu, že vie, že ten muž si uvedomí, že fakt ako k ničomu nedojde, hej. Tak potom väčšinou akože je taký otvorený
rozprávať sa o tých vzťahoch svojich. Mám trebárs s jedným tiež, už tým toľko nepracujem, ale pamätám si, keď sme spolu pracovali, takže vždy hovoril, že žena je na prvom mieste, žena je na prvom mieste, hej. Ale to bol dohovorený vlastne akože vzťah, že mu ju nejak proste dohodili z rodiny. No a zase presne ona sedela doma a bola tam akože spokojná, no a on mal ako keby tie priateľky vonku a zaujímavé bolo, že mal vlastne jednu, ktorá ešte bola v tej dobe panna a on mi teda tvrdil, že s ňou vlastne ani nespí, ale že ju má na intelektuálne rozhovory. Lebo že tá jeho manželka síce vyperie a navarí, poskytne všetko ostatné, ale že proste ona, on, že sa s ňou nedá o ničom rozprávať. Takže proste ešte potrebuje ako keby nejakú tú ďalšiu na tie intelektuálne rozhovory. No tak to ma tak veľmi pobavilo vtedy. Ty to predstav. No, na jednu stranu ako aj chápem, že tam, kde sú, to, je to také, že proste oni si musia niekoho vziať, treba z rodiny, takže potom ako keby aj žiadajú možno aj tak úprimne nejaký taký vzťah na tej úrovni normálnej, kde s tou ženou fakt, že budú aj zažívať niečo, hej. Ja nechcem povedať, alebo tvrdiť, že všetci sú rovnakí, všetci idú za sexom, ja si to nemyslím, hej. Je tam chlapov, ktorí proste sa nedokážu preniesť tú kultúru, takže to nasledujú, robia to, čo majú, ale hľadajú ako keby viac, hej, chcú mať partnerku na ich úrovni, hej, chcú mať proste, akože nechcú mať len tú, čo im tam porodí tie deti a operie tie košele. Takže to je zase ešte tiež akože ďalšia taká vec. Takže ja si myslím, že pri tých európskych ženách, keď sa takto akože proste zoznámia, tak zase samozrejme niekedy to môže byť kvôli tomu, že chcú, aby tá nová partnerka európska zabezpečovala tú rozvetvenú rodinu, chudobnú niekde v nejakej dedinke pri Níle, ale môže to byť aj na druhú stranu, takže proste chcú ako trochu výjsť akože z toho kola nekonečného, proste odsťahovať sa čo najďalej od rodiny a žiť taký trochu ako normálny život, kde nemusia byť len tými, ktorí proste neustále zarábajú peniaze a dotujú rodinu, ale že si môžu ako budovať aj sami niečo. To je tiež pravda, že často oni síce nič nepovedia, lebo tie rodiny musia sa o tie rodiny starať, ale tiež by chceli treba mať svoj vlastný život. To je pravda, im proste aj tuto vlastne v Hurgade, čo sledujem, že títo, väčšinou sú teda, alebo skoro, sú to len sami muži, čo sem chodia za prácou, ako Egypťania, a pracujú v tých hoteloch a oni majú teda manželky a rodiny v tých dedinách pri tom Níle, jak si povedala. A oni tu proste pracujú 24 hodín, 7 dní v týždni, bez akýchkoľvek dovoleniek, tie dostanú proste povedzme raz za 3, za 4 mesiace, ide domov za rodinou. A ten chlap tu funguje proste sám. Hej, robota domov, robota domov. Takže aj títo, to sú vlastne tí, čo si hľadajú tie vzťahy s tými turistkami, aj keď to majú zakázané za svoje práce, ale ja ich na jednej strane aj chápem, pretože žijú takýto proste život, no čo to je za život, hej? Nevidíš rodinu, nevidíš, že svoje deti, chodíš len do práce a hľadajú nejaké takéto rozptýlenie a pre nich vlastne to ani není nevera, pretože on ju, tú ženu, považuje ako druhú manželku, keďže môže mať 4. Hej? Mm-hmm. A to už tu narážame na tú európsku mentalitu, pre nás je to proste nepochopiteľné. Buď tá žena to zoberie, že je ako milenka a že má doma manželku, alebo to proste nepobere, že on sa nikdy nerozvede s tou ženou, čo má v tom luxore. Mm-hmm. Áno, to je ďalšia taká vec, to je ďalšia vec, že oni sa nerozvádzajú, hej, že proste tam môže byť koľko chce byť mileniek, ale žena je žena a nemusí s ňou mať žiadny ako keby vzťah na úrovni, ako že sa spolu o niečom bavia, alebo že sa vôbec majú radi, hej, ale proste ako žena vždy, vždy proste zostane. To mi pripomína tiež ešte jeden príbeh, nie teda z Egypta, to bolo zo Sýrie, kde som spolupracovala s jednou takou rodinou, oni mali autobusy, takže vlastne ako keby s dopravou. No a oni ma vzali k sebe domov, takže ja som poznala tú manželku, tú Ajšu, toho môjho šoféra. No a my sme potom chodili aj do Jordánska, do Libanonu a on vždy v Libanone nakúpil, keď už sme mali sa vracať do Damašku, zase do Damasku, tak nakúpil žene
hej, a teraz proste, hej, že to tam bolo úžasné v Libanone, vraj lacné. No tak to vždy nakúpil. No už sme akože prichádzali do Damasku, do hotelu aj so skupinou vždy, hej, turistickou, a už keď ma vysadzoval, tak mi nikdy nezabudol povedať jednu vec, že zajtra ťa vyzdvihnem, pôjdeš k Ajši na večeru, k jeho žene, a nezabudni jej povedať, že sme sa vrátili veľmi pozdie v noci. A to bolo kvôli tomu, že on nás síce vysadil, my sme išli na večeru, ale on si šiel ešte za svojimi kamarátkami, ako to nazýval, hej, a proste vracal sa potom niekedy asi, ja neviem, o 11. tá, a tak akože pozde. No a tá jeho žena nežiarlila vôbec na mňa, hej, lebo ja som tam chodila, tak to vedela, že ja s ním akože toto, hej, nič. No, ale vždy sa, je fakt, že sa ma vždy pýtal, a o koľkej ste sa vrátili? No a ja som jej poslušne teda, aby nebol hriech, tak som jej povedala, no pozdravu. Vrátili Ajša, hej, takže on to tak, takýmto spôsobom, ale pritom nikdy akože to nebolo tak, že by on to nakúpil tým dievčatám, hej. Proste žene všetko, čo potrebovala, aj čo nepotrebovala, podľa mňa tam musela mať hrncov, hej, furt, ale proste on a on vždy, jedna Ajša je, hej, Ajša bude mať všetko, na čo si spomenie proste, a proste jej išlo všetko. No a potom samozrejme, keď bol doma, v tej dobe, čo bol doma, tak to sedel ako keby doma. Hej. Nebolo, že večer von a vrátil sa v noci, to nikdy takéto nerobil. Ale využil ten čas, keď bol pracovne mimo domov, a predlžil si ho ešte proste o takéto navštevy, ešte nejaké bočné. No, toto mne zase jeden príbeh, a tým by sme to asi možno nejaké ukončili, že vlastne tu je hrozne veľa tých dohodnutých sobášov. Mm-hmm. A sú tu také sobáše, že vlastne rodina sa sobáši medzi sebou, aby sa tu udržali majetky. Ako, mm-hmm. To je tu úplne bežné. Tu sú proste rodina taká, rodina taká, rodina taká. A to proste, aby zveľaďovali a zvyšovali si svoj majetok. No a ja keď som prišla do Egypta, tak ako začala som pracovať v jednej firme a tak ďalej, a tá patrila jednej rodine, a spoznala som sa tam s tými manažermi a tak ďalej, a tam som presne, my sme chodili večer von, klasika, a tam som videla tí manažery, ako fungujú, ako proste každý večer majú niekoho, alebo proste majú trvalú svoju priateľku. No najlepšie na tom to, že po tých 20 rokoch ja som spoznala ich manželky, vieš, hej. A musela som sa teda, ale vždycky ja som sa nejako do ničoho nemiešala, musela som sa teda tváriť, alebo že proste ja nič neviem. Hej, a som vždycky cítila ten chlap, ten manažer, ako že sa klepal, že dúfam, že tej jeho žene nikdy nič nepoviem, ako tak, lebo sme nikdy nemali otvorenú komunikáciu, že nesmieš mu povedať mojej manželke a tak ďalej. Nikdy by som si to nedovolila. Myslím si, že som na to není jedno. No ale tiež som bola v tejto situácii. Okay? Mm. Takže poznám. A tým som chcela povedať, že to tu je naozaj bežné. Ozaj, že chlapi majú proste milenky. Aj keď sa budú konfrontovaní tou manželkou, že ho pristihla, tak oni budú proste zapierať až... To som ja v živote nevidela, ako čo mi ženy hovoria klientky, ako ten chlap je ich zapiera. Ozaj, to je proste neuveriteľné. Ale ja si myslím, že to každý chlap robí. Že aj keby si ju doviedla domov, akože ukázať pred ňou, tak povie, že to není ona. Hej, ja som ale na toto margo počula od Arabov vždy akože argument, že pozri, robia to všetci muži na celom svete, ale my sa s tou ženou nerozvedieme, hej? Takže oni ako nie sú tí lepší, lebo oni nenechajú tú manželku, nejdu za inou, nezaložia si novú rodinu, hej? S tou manželkou zostanú, takže my sú lepší, nezostatí. No tak podľa toho, z jakého uhla sa na to pozrieš a jak to máš v hlave nadstavené, alebo tá dotyčná žena teda, ktorej sa to prihodilo, tak hej, ako do všetkým sa dá žiť, hej? Do všetkých sa, na všetko sa dá zvlieknúť. Asi tak. Super. Ja ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. A pokiaľ pozeráte niektorá, ktorá ste zažili nejaký takýto príbeh, máte nejakú takúto podobnú skúsenosť a chceli by ste ho s nami zdieľať, aj anonymne sa dá, hej? Ako som počula predošlý rozhovor, že nebolo vidno proste tvár, tak kľudne sa mi ozvite, dohodneme sa. Nezabudnite sa prihlásiť odberu mojich videí. Pokiaľ chcete cestovať do Maroka alebo do nejakej arabskej krajiny, kontaktujte Katku. Všetky kontakty nájdete pod týmto videom.
A ďakujem vám ešte raz za sledovanie, za lajky, komentáre a tebe, Kati, ďakujem za super rozhovor. Maj sa krásne, ďakujem. Ahoj, čauko.